Náš dobrý kamarát a kolega Maťko má dneska narodeniny a s chalmi sme sa mu zložili na nové kolesa, na jeho autičko. Sme veľmi zvedaví, aká bude jeho reakcia, lebo on je zväčša kamenná tvár, tak možno to tak aj zostane, ale dúfame, že ho aspoň troška potešíme a teda všetko najlepšie, Maťko, uži si tento deň. Všetko nenávidené. GT3 to nebude. Dobre, ne? Novo nalakované, gumy, všetko. Teraz už to musíš len vyleštiť. Pedúčko, bude medzi dospelými. Všetko najlepšie. Už máš veľa zodpovedností. Toto máš od nás na hraní. Ďakujem. Ojoj. Teraz o 2 týždne neuvidíme. Nachádzame sa v našom obchodíku, kde sme pre vás doskladnili vaše obľúbené produkty. Jedná sa o Flare a o Pure. Tí, čo to nepoznáte, Flare je detailer, s ktorým si v podstate dobafujete auto do fakt top stavu. A Pure je interiérový čistič, s ním si viete dať do pohody celú palubovku, celý interiér a v podstate všetko, čo budete potrebovať. A veľkou novinkou na našom e-shope je teraz autopríslušenstvo, nájdete u nás autolekárničky, tu máme parkovacie senzory, vestičky, alkotester, alebo napríklad aj káble na nakopnutie, prípadne nejaké zdvíhaky, takže všetko z tohoto nájdete buď u nás osobne, alebo to nájdete na e-shop.rdmgarage.sk. Tešíme sa na vaše nákupy. Dúfam, že ste si toto video užili, to bude na dneska všetko. Chcel by som vám dať vedieť, že v septembri prebehne ďalšie školenie detailingu, takže pokiaľ by ste o to mali záujem, nájdete všetky informácie dole v linku. Ak sa vám video páčilo, určite nám dajte like a odber, motivujte nás to robiť ďalej. Vidíme sa na budúce, užívajte, jazdite a čaute.